Dobré ráno zo slnečného Francúzska, konkrétne z mesta Agde, kde práve padlo 10 000 km so vstupným modelom Tribant Gravel 120, ktorý sa už síce nepredáva, ale myslím si, že urobí dobrý nejaký taký prehľad pre záujemcov o tie nižšie rady gravelov z Decathlonu. Tak poďme na také krátke zhrnutie. Bicykel som kúpil v roku 2022 na jar a v podstate okamžite šiel na konverziu na bezduše. Tam bolo treba vymyť len ventilky, vyhodiť duše, napustiť mlieko. Toto urobili priamo v Decathlone za pár korún v porovnaní s ostatnými bike shopmi, takže v podstate spokojnosť. Jediná vec, ktorá mi v podstate ako keby prišla, že by mohla byť od výroby trochu iná, sú plášte, respektíve boli plášte, konkrétne Hutchinson Override, veľmi mäkké, veľmi jemný vzorok, hodný fakt skutočne len na asfalt, také veľmi opatrné pozretie sa na šotolinu. Nie je úplne vhodné z môjho pohľadu na bicykel kategórie gravel, ale samozrejme každý jazdí niečo iného. Tieto plášte vydržali 2000 km, odvtedy v podstate som prešiel na domácu českú značku Tufo, konkrétne Tandero a pri mojich 65 kg šírku 36. Vzhľadom k tomu, že maximálna šírka plášťov je asi 40 mm, tak je to v poriadku. U Tribantu 120 je problémom v podstate najúžším miestom je vlastne zadná stavba a vlastne dole a v podstate hore. Vpredu by to možno dalo aj nejakých 40-42, ale ako vidieť, je to relatívne natesno. Tie 36 od Tufa sú proste skvelé, vydržali 7000 asi 200 km. Fakt skutočne mnoho bikepackingových výletov a tie plášte môžem skutočne doporučiť. To čo zvládli, ten spôsob, niekedy fakt veľké, ostré šutre, časté vlastne presuny aj na horúcom asfalte v rámci napríklad bikepackingu do Budapešte, kde sa ide v podstate 90-100 km po pobrežnej hrádzi vo veľkom teple. Tie plášte sú skutočne vynikajúce, takže za mňa obrovská spokojnosť. Jedinú reklamáciu, ktorú som mal v podstate s Tribantom, bol zadný orech, konkrétne zadné koleso, asi po 1000 km, respektíve možno presne po 1000 km, kde proste došlo k poruche a našťastie sa to stalo pri dome, alebo kúsok od domu. V podstate sa vymleli pravdepodobne zuby. Decathlon to vyriešil výmenou kompletne celého kolesa zadného na záruku. Za mňa výborná skúsenosť. Faktom vlastne to, že ja som bicykel kupoval na Slovensku asi za 700 € a reklamáciu som uplatňoval v brněnskom Decathlone, takisto žiadny problém. Úplne super prístup, takže za mňa je toto možno tiež argument u tých lacnejších bicyklov, akože určite na zváženie. Asi v polovici kilometrov, ktoré som najazdil, som prešiel na trošku iný prevodník na stred. Je to v podstate systém Claw, kúpený z AliExpressu za pár korún. Má obrovskú výhodu proti originálu, že tá reťaz nepadá ani fakt v ťažkých zjazdoch, ťažkých nejakých pasážach. Tá reťaz proste drží. Je tam klasický stred BB38, vymedzenie vôle, nastavenie reťazovej linky som popisoval, myslím, v predchádzajúcom videu. Nič spektakulárneho. V podstate mením len reťaze. Raz som menil za tých 10 000 km brzdové doštičky. V jednom momente ma trochu hnevala predná brzda Promax, ktorú som si myslel, že budem musieť vymeniť, takže som kúpil celú vrátane doštičiek asi za 400 korún. Mám ju v garáži už asi 3 alebo 4 000 km.
už len ten argument, tá brzda stojí asi 400 korún českých, čo je v podstate nič. Dá sa zabaliť pri nejakom dlhom výlete, skutočne ďaleko od domu. Je z môjho pohľadu otázka, či mať hydraulíky alebo nie. Ja pri svojej hmotnosti a jazdení asi tie hydraulíky v podstate nedokážem využiť. Nevidím v tom žiadny benefit. Tie manuálne brzdy Pro Maxy sú spojené vlastne v kombinácii s microshiftom. Tam som skutočne prekvapený, ako to XLčko výborne radí aj v ťažkých podmienkach. Pri veľmi biednej údržbe, to je bohužiaľ môj problém, ale zase na druhú stranu ja ten bicykel používam tak nejak nie na jazdenie na kafíčko, ale ten bicykel fakt jazdí buď bikepacking alebo také ten kondičný tréning v ťažšom teréne. Myslím si, že je skôr hodné pre cross country bicykle. Reťaze buď Decathlon, teda KMC-čkové, alebo teraz som skúšal nejakú inú. Myslím si, že od SRAMu, ja myslím, že je to v podstate jedno. Na bicykli už trochu vidieť, že sa pohyboval okolo Atlantského pobrežia. To znamená také drobné náznaky ako korózie na oceľových dieloch, času ako potúče brzd a tak ďalej. Proste to tam je. Ako som spomínal, je to proste vec spojená s užívaním bicykla. Nie je to vec, ktorú človek vytiahne a prejde sa 20 km po cyklostezke na kafíčko a odfotí si selfiečko a ide naspäť. Ten bicykel jazdí na zadnom nosiči, na obytnej dodávke, to znamená pri parkovaní na plážach dostáva taký ten solný vietor z vody, ale ako vidieť, proste ten bicykel drží. Tieto plášte momentálne sú tam asi 1000 km, prakticky žiadny úbytok, znova teda tufo, konverzia na bezduše momentálne, respektive výmena doma pomocou malého kompresora so 6 litrovým vzdušníkom prebehla perfektne, veľmi jednoducho a veľmi rýchlo. Čo sa týka ostatných vecí, taštičky, táto nie je úplne dobrá, stála asi 150 korún v Kauflande, ale prešla so mnou 2 bikepackingy a momentálne už asi mesiac a pol vozím v nej 7 vody, veľký zámok, v podstate pumpu, náradie, drží, trochu sa derie, asi už vodotesná nebude, ale drží. Možno vydrží ešte pol roka, možno vydrží ešte rok, uvidíme. Tieto dve taštičky, myslím si, že držia celkom pekne. Majú už nejaký pár rokov, držia veľmi slušne z Číny za pár korún. Môžete samozrejme podporiť lokálnych výrobcov za 5-6 násobok ceny. Je to vec z prístupu, samozrejme. Čo ďalej? Ja si myslím, že premýšľal som nad náhradou, nad modelom Sword, takisto z dielne Decathlonu, pretože som zistil, že mi v podstate sady od Shimana a od SRAMu vyhovujú menej, pretože to radenie, tady vidieť, že ten bicykel v podstate ako jazdí a padá, respektíve bicykel jazdí a padám. To radenie je veľmi intuitívne, veľmi dobré, aj v ťažkých podmienkach. Osobne si myslím, že je ďaleko lepšie ten systém dvoch páčok a pevnej brzdovej páky, ktorá sa nekvedla na stranu, ako napríklad u konkurencie. Z môjho pohľadu aj to radenie o 2 stupne väčším zatlačením je veľmi, veľmi dobré. Skúšal som nejakú Orbeus, ktorá bola na Shimanu, povedal som si OK, ale ten príplatok tých 10 000 v podstate korún za hydraulické brzdy a za GRX ja osobne nevidím ako prospešný v tej kategórii bicyklov okolo 25-35 tisíc korún. Takže za mňa jednoduché lankové v podstate u bikepackingu, kde ten bicykel napríklad často jazdí vo vlaku, to znamená, že je naklonený dozadu, opretý o stenu vagónu. Brzdy sa vám v podstate môžu zavzdušniť. Neviem, je to proste na zvážení každého, samozrejme.
na výkon, na pochválenie sa sú tie Shimano sady a ideálne v elektrike samozrejme veľký eye-catcher, takže jasné, ako vám to vyhovuje. Z môjho pohľadu to radí krásne, stále po tej veľmi biednej údržbe a veľmi ťažkých podmienkach, v akých sa tým bicykel pohybuje. Takže zvážim ten sort. Neviem, či sa mi tento konkrétny model podarí odpredať, alebo ho v podstate nechám doma na to, aby so mnou jazdil v podstate po Európe na nosiči dodávky, pretože aj to vedomie, že zamknem ho niekde pred obyčajným obchodom, idem si nakúpiť, alebo proste ideme do mesta na prevezenie sa, pretože s obytnou dodávkou Holt sa do centra už nedostanete, takže musíte sa priblížiť na bicykli. Toto sú benefity pre tieto v úvodzovkách menej atraktívne bicykle, ktoré stále jazdia absolútne skvele. A práve aj vlastne zabudol som na takú drobnosť, sú tam legendárne M520 od Shimana na SPDčka, ktoré používam väčšinou ja, keď jazdím, ale keď jazdíme práve do mesta, tak som si kúpil takéto plastové klipy priamo od Shimana, ktoré vlastne v prípade potreby dám dole obyčajným šrobovákom. Vidieť tú koróziu v podstate, neviem, či to bude dobre vidieť. Old atlantický vzduch sa veľmi prejavil. To pobrežie Portugalska je veľmi, veľmi slané, z ktorého sme pricestovali sem do Francúzska. Takže toto je veľmi rozumná investícia, ak nechcete mať také tie dvojstranné, z jednej strany ako na šlap, z druhej strany platformu. Toto sa dá skutočne vyhodiť a zostanú vám perfektné M520 vo svojej ľahkosti a jednoduchosti a robustnosti. To je asi za mňa všetko, takže budem premýšľať nad niečím novým. Ja myslím, že to bude niečo z dielne Decathlonu, pretože som fakt spokojný aj s cenou, myslím si, že aj s tou výdržou, aj s tou podporou, keď už ju treba. A uvidíme, čo sa stane s týmto dobrákom, ale verím, že ešte so mnou pár kilometrov zostane. Ďakujem a v prípade nejakých otázok veľmi rád si ich prečítam a dúfam, že aj odpoviem, takže do komentárov. Ďakujem a majte sa pekne.